zatiaľ prechádzame k otázkam týkajúcich sa hluku. Takže poprosím pána inžiniera, aby sa pripravil na odpovede. Ako sa zmení súčasný stav v oblasti hluku? Prvá otázočka. Druhá otázočka. Ako hluk ovplyvní bývajúcich okolo? Šimo, Akustika Žilina. Pokúsim sa asi odpovedať iba skrátko v tejto časti. Je jedna téma, ktorá sa týka investície, ktorá bude tam, a potom je celkový hluk, ktorý je vysoko prekročený momentálne, ale netýka sa priamo toho, že tam bude postavený autopark. Čiže sú dva základné okruhy. Daná investícia je dostatočne poistená na to, aby bola posúdená ako iný zdroj, čiže je hlboko pod limitom, ktorý bude ako naďalej pretrvávať v tejto oblasti od hluku, ktorý tam existuje momentálne, alebo starej hlukovej zaťaženie. Čiže toto je na dlhšia otázka, možno neskôr. Neviem, všetko? Áno? Pán inžinier, čo sa týka vašej odpovede? Zatiaľ by som nejako nerozšíroval zatiaľ všetko.